Takže vítame hráča 1x2, MC-ho. Čaute fanúšikovia aj spoluhráči. Ako hodnotíš dnešný zápas, prvý zápas vlastne po zime? V prvom rade by som chcel povedať, že naše víťazstvo je zásluhou celého tímu. Samozrejme niektoré tie individuality, ktoré sa pripravovali spolu s nami, vynikli dnes, dali góly, čo bola ich úlohou. Hralo sa nám dobre, aj keď ťažko, je zima, to sa dýchalo. A tak splnili sme si povinnosť, dali sme všetci na 110%. A povinné 3 body sú doma, no tešíme sa, že nám to padalo všetkým, nielen jednému z nás. Zápas hodnotím ako celkom dobrý, aj na to, že prvý zápas je vždy veľmi ťažký. No a teda úspech a víťazstvo je na našej strane, čo je to najpodstatnejšie. Výborné. Chcem sa spýtať, ďakujem teda, chcem sa spýtať ešte, ak prebiehala príprava? No, príprava prebiehala väčšinou takými tými našimi prípravnými zápasmi, ktoré sme odohrávali, aj tréningy, ktoré boli pravidelné každý týždeň. Niektorí z nás sa pripravovali aj individuálne. Jednak, lebo časovo to nevychádzalo byť celý čas manšaftom. Na druhej strane sú tam aj tie aktivity, ktorými sme zveľaďovali tieto naše síly, ktorými sme zbierali. No a tak, čo ešte poviem k tomu? Dobre, ďakujem a chcem sa ešte spýtať, ako vidíš ciele a vlastne ukončenie ligy. Zvíťaziť túto sezónu čo najviac zápasoch a skončiť v tabuľke čo najvyššie samozrejme. Dobre. A vyrovnať sa tým najsilnejším súperom. Dobre, ďakujem veľmi pekne za rozhovor, nech sa darí. A ja ďakujem. Díky.